Bože, darca slobody každej duše, obnovujem si a potvrdzujem svoju zmluvu s Tebou, Bože, skrze krstných sľubov, ktorými som sa zaviazal, zasvetil som sa Ti, môj Bože, že celý ja, s celým mojim životom a všetkým, čo som utvoril, utváram a v budúcnosti utvorím, so všetkým dielom, vedomým či nevedomým, viditeľným či neviditeľným, poznaným či nepoznaným, skrytým a tajomným, či neskrytým a netajomným, ako aj so všetkými následkami môjho diela, vyplývajúcich spôsobenia na mňa a všetkých v mojom rodostrome, ako aj na členov v mojom rodostrome, ale aj na druhých a členov v ich rodostrome, Ti úplne patrím a autoritou Teba, Bože, autoritou Tvojej Božej moci, autoritou Tvojej Božej síly, pochádzajúcej z Najsvätejšieho Božieho srdca, ktoré sa za mňa a všetky duše obetovalo a ako totus tuus, celý Tvoj, som ja so všetkým, čo podľa Tvojej Božej pravdy a Tvojej Božej vôle zo svätých milostí Tvojej nekonečnej lásky mi patrí a v svojej úplnej slobode, ktorú si mi daroval a ktorou si ma oslobodil od všetkého hriechu, podriadený len Tebe, absolútnej autorite, vláde, moci, sile len Tvojej, sa zaviazujem plniť Tvoju zmluvu a znášať všetko svätým krížom od Teba a bojovať proti hriechu, zlu a temnu Božím spôsobom vo všetkých chvíľach svojho života a tak dosahovať plnenie tejto zmluvy s Tebou, vo všetkých chvíľach svojho života milovať a slúžiť Ti, Bože, pre Tvoju Božiu slávu, milovať všetkých svojich blížnych tak, ako si Ty, Bože, Pane Ježišu Kriste, miloval nás, môj jediný, milovaný, najdrahší Pane. Amen.